Toto je venované pre Oliviu Himaľovú. Teba veľmi chcem, len teba veľmi ľúbim. Ty si moja láska, môj vydužený sen. Chcem ťa milovať a s tebou večne byť. Tvoje ústa boskávať a nikdy neskončiť. Si svetlo neha, aňo čo mi poslal z neba. Miluješ ma a ja sa z teba, čo nám k životu viac treba. Si slnko čo mi hreje srdce aj dušu. Si vánok čo osuší moju slzu. Sedím takto sám a chcem vám povedať, jak ten život vidím. Veľa ľudí strácajú lásku. Kde je vaša láska, váš cít? Stratili ste všetko a teraz nemáte oporu a nemáte nič. Človek sa cíti, že pláva v mori voľný ako ryba. Ale keď dojde k láske, tak sa stala chyba. Neviem, či je to osudová vina, alebo človek sebe cíti skrýva. Nevníma to, čo je pre neho krásne. Než si to uvedomíš, tak lampa zhasne. Stále sa čuduješ a není ti to jasné. Preto píšem pre vás tieto básne. Každú minútu tichá je tvoj smutok. Pýtaš sa, prečo nemáš lásku. Ale keby si mal pretočiť pásku, tak zistíš, čo si v minulosti spravil. Nikdy ťa nechcem strátiť, ja už vôbec nikdy raniť. Miluj ma aj ty tak ako ja teba. Okrem našej lásky už nám nič netreba. Lebo ty máš mňa a ja mám teba. Keď láska príde k tebe, tak ju skús vážne brať. Keď láska príde k tebe, tak ju nenechaj vonka stať. Milujem, keď počujem tvoj sladký hlas. Vtedy sa modlím, aby zastavil sa čas. Milujem, keď oči ti svietia ako drahý kameň. Vtedy sa zapaluje v mojom srdci plameň. Chcem tvoje oči a hviezdy v nich. Chcem tvoje ústa, čo stlmia môj dých. Chcem tvoje ruky a istotu v nich. Chcem teba s tebou navždy byť. Chcem vedľa teba stať. Chcem s tebou hviezdy počítať. Chcem s tebou plakať aj smiať. Ale najviac ťa chcem milovať. Pri písaní tejto básne hudba mi tu hrá. A preto myslím na teba. Láska je dar, tak si ho braň. Láska je slnko, láska je nebo. Láska je neha, láska je neha, ktorá neustále beha. A beha.